Priatelia, vitajte na našom kanáli Dá sa to aj doma, tak prečo si neurobiť a nespraviť príjemný letný recept a bude to pečené kuriatko na stredomorský spôsob, presne také, na aké ste zvyknutí na dovolenkách, kopec zeleniny, chrumkavé kurčiatko a chýba už len more, do ktorého by ste skočili. No a dáme piec ešte na nejakých 50-55 minút, aby bolo kuriatko naozaj upečené tak, že nám pôjde od kosti a vtedy vieme, že sa dielo podarilo. Pečené kura na stredomorský spôsob, to je naozaj parádne jedlo, ku ktorému už nepotrebujete žiadnu prílohu, ale ak chcete, ryža či chlieb poslúžia a tu už máme výsledok, zostáva servírovať a vychutnávať si toto skvelé jedlo, ktoré vám pripomenie letnú dovolenku